všetky tieto plienočky rastú s bábätkom. To znamená, že oni sú nejak riešené patentkami alebo proste nejakým spôsobom tak, že od narodenia, od tých zhruba 3 kg vydržia do 15 kg, čo je teda štatisticky to prebalovacie obdobie bábätka. Najprv sa tá plienočka zmení tak teda zmenší na minimum, takto na obidvoch stranách. Každá plienka obsahuje jednu takúto saciu vložku. Táto vložka je tam na to, že na jednej strane, keď bábätko potrebuje prebalovať na široko, tak sa tam vloží kvôli tomu, aby sa tie nožky, aby sa to proste balilo na široko. Na druhej strane ona zvyšuje saciu schopnosť. Ale keď je bábätko maličké, tak ešte v podstate to, čo močí, to je strašne maličko, čiže čo sa týka savosti, tá vložka ešte nie je potrebná. Vystačíme úplne v pohode s tou plienočkou. A to vám v podstate teraz ešte len takto hovorím, že toto sú na patentky, teda na suchý zips a postupne sa tie patentky samozrejme tak zväčšujú, až dostaneme maximálnu veľkosť. Tieto plienočky máme v rôznych materiáloch, napríklad čistá biobavlna, alebo biobavlna v kombinácii s polyesterom. Tento umelé vlákno, prídavok umelého vlákna zlepšuje takú stabilitu toho materiálu. Takže niektoré maminky si želajú vyslovene len prírodné materiály a niektoré sú spokojné aj s tou prínosou polyesteru, takže proste pre každého máme taký svoj štýl, dobre? No a teraz máme ich v tejto biobavlne, potom ich máme v materiáli Tencel. To je úplne taký novodobý materiál, ktorý tento som ani teraz nepriniesla v tejto verzii. To viacej saje asi. Ten je Lyocell, možno, že to poznáte z perinky, svaliteľné prikrývky perinky, sú Lyocelové a to je vlastne celulóza. Tá celulóza je absolútne prírodná, biologicky odburateľná, má výbornú savosť, má lepší, dneska tomu hovoríme management vlhkosti, dneska už je všetko management, Tohože, aký názov? A síce ide o to, že tá vlhkosť sa lepšie odvádza z telička, z tela, lepšie sa to odvádza a je to také príjemnejšie. Ten materiál je veľmi taký, keď to porovnávate napríklad s bavlnou, je mäkký, jemnúčky a pritom je ale pevný. Je antibakteriálny, ale máme tu tiež prídavok polyesteru. Takže zase je to pre tých, ktorí hovoria, ja nechcem žiadnu prímes, tak v takom prípade máme len čisté z biobavlny. Dobre, je to ten istý tvar, všade je to rovnaký spôsob, rozdiel je len v materiáli. Dobre? Takže toto sú tie, ktoré sú na patentky, zmenšujú sa, tak ako som hovorila. Aha, toto je na suchý zips tiež. To je na suchý zips, to je všetko rovnaké. Úplne rovnaké, len rozdiely v materiáli. Máme to ešte aj vo flaneli, keď niekto povie, že froté sa mi nejako nezdá, tak proste je to vo flanelovej verzii. Zase materiál presne, teda tvar presne ten istý. Tenšie sú. A zase ich spôsob je taký, každá obsahuje jednu túto saciu vložku, ktorú som hovorila, dobre? A teraz toto funguje tak, že tá vložka pre to malinké babätko, pre novorodeniatko sa môže dať preč, pretože tá ešte, čo sa týka savosti, ešte nie je potrebná. Tá sa pridáva po takom 3. mesiaci zhruba na noc a neskôr, keď babätko je väčšie, respektíve keď veľa pije, môže sa na noc vložiť, sa môže dať aj 2. Dobre? A funguje to zase takto, že oni sa vyhnú takto, a potom na tom brúšku bábätku sa to pripne tak. A podľa toho, jak bábätko rastie, tak sa používa proste tá patentka, ktorá je potrebná. Podľa toho. A potom sa tu dodáva už na maximálnu veľkosť, je to zase takto. Pôvodne som si myslela, že tie patentky ako manipulácia na tom brúšku dieťatku, že spôsobujú problémy a že to nie je nejaké šťastné riešenie. Že ho tlačia. Ukázalo sa ale z praxe, nebola žiadna ani jediná reklamácia, že by niečo nefungovalo s tými patentkami, akože čo sa týka manipulácie. Takže maminky to nevnímajú ako problém. Sú s nimi veľmi spokojné. To znamená, že principiálne je tu rozdiel, že či niekto uprednostňuje suchý zips, alebo niekto uprednostňuje patentky. Takže toto je v podstate celá veda okolo toho. Aj tieto máme v rôznych materiáloch, čiže je buď biobavlna, alebo je materiál Tencel, alebo ešte máme takzvaný super. A funguje to takto, že najprv, keď je babätko malé, tak sa to takto zahne na chrbátiku. Počkajte, takto zrovna zapačné. No, tak to mám. Takto. A pricapne sa to s týmto sem. Samozrejme podľa toho, ako na teličku, aby to bolo, aby to bežalo, hej? Takto sa to zmenší. A potom, keď je to babätko väčšie, tak sa toto zase prevráti na druhú stranu, už sa na chrbatiku nezahýba nič a už to funguje normálne z tejto strany. Potom to prebalovanie.
Dobre. Teraz funguje to následovne. Tie plienočky, tie sú jednoveľkostné, to znamená, že od narodenia teda až po rozlúčku s plienočkami vydržia a tieto horné nohavičky musia tú plienočku presne obopínať. Nesmú byť na voľno, lebo by to pretieklo, nesmú byť napevno, lebo by to zase tlačilo. Takže tieto nohavičky treba dávať podľa veľkosti. Stačí z nich v podstate 2 kusy každej veľkosti, s tým, že jedny sú v použití a druhé sú v práni. Oni sú úplne tenučké, to znamená, že to stačí pretrať, vyplakať a za chvíľku sú vysušené. Najmä v lete to vôbec nie je žiadny problém. Takže toto je taká praktická alternatíva, ktorým hovoríme poliesterky. Back to summer paradise. John Paul Simple Plan. My heart is sinking as I'm lifting up above the clouds away from you. And I can't believe I'm leaving. Oh, I don't know what I'm gonna do. But someday I will find my way back to where your name is written in the sand. 'Cause I remember every song.